Takže v prvom rade dôležitý dátum, ktorý si treba zapísať do kalendárov, je 23. máj. Sobota 23. mája sa bude v našom kláštore konať Deň otvorených dverí v novej časti, budúcej klauzúrnej časti. Je to zároveň posledná príležitosť, kedy sa budete môcť pozrieť do klauzúry za tých bežných okolností, z výnikov tých, ktorí samozrejme budú chcieť vstúpiť do kláštora. Tí z vás, ktorí by chceli vidieť, čo sa u nás deje naživo, vo viac menej ukončenom stave 23. mája v sobotu. Presné údaje budú na našej internetovej stránke benediktini.sk. No a ja si potrebujem ešte vyniesť nejaké smeti a zatiaľ si môžete pozrieť obligátne zábery z okolia kláštora. Týždeň som mal nádchu, čo je akýsi najhlbšia choroba, ktorá existuje, lebo človek je chorý, aj nie je chorý zároveň. Nie je chorý tak, aby musel ležať, ale zasa je dostatočne chorý na to, aby mu to znepríjemňovalo život. A zistil som, že oveľa jednoduchšie ako v takých situáciách sedieť za počítačom je pustiť sa do nejakej fyzickej práce. Takže som minulý týždeň strávil väčšinou na stavbe. Chcem sa trošku pochváliť, že ako sa veci vyvíjajú na tomto mieste. V prvom rade nám tu začínajú konečne pribúdať zábradlia na schodoch. Aj keď ešte to bude chvíľku trvať, kým to bude hotové, malo by tu ísť drevené madlo. Toto je vec, ktorá samozrejme už čakala na vyhotovenie dlhý čas. Našťastie teda, vďaka Bohu, sa nikomu nič nestalo, ale tie schody boli vždy dosť rizikové, pretože no, z jasných dôvodov. A okrem toho, sú tu prvé lastovičky v zmysle osvetlenia, takzvaného orientačného letkového, ktoré máme všade po celej stavbe, lebo budeme ho mať. Zatiaľ iba na jednom podlaží a na toto som ozvlášť pyšný, pretože to je vlastne, dá sa povedať, prakticky naša výroba, aspoň z časti. Táto drevená časť, tá bola robená na zakázku, takže aj s tým sklíčkom, takže to nám robila firma, ktorá nám robí aj nábytok, ale vlastne vnútro je komplet naše. Ešte tu chýbajú zatiaľ šroby stále, takže to tu len tak vložené, ale to príde tiež. Ale vlastne je to úplne jednoduchá konštrukcia svietidla s ledkovým pásikom poprepájaným. V tomto prípade toto konkrétne svietidlo pajkované bratom Rastislavom a sú tu vlastne rozvody 24 V jednosmerné, čo znamená, že je to veľmi efektívne aj z hľadiska spotreby elektrickej energie. Nejde samozrejme len o cenu toho, ako to má spotrebu, teda elektrická energie, ale aj o cenu samotného svietidla a tá je veľmi dobrá. Je to podstatne lacnejšie, ako keby sme takéto svietidla chceli kupovať. Navyše, ak tie pásiky raz odídu, čo samozrejme odídu, tak nie je problém ich zasa vymeniť za nové, respektíve možno vymeniť celé svietidlo. Ale nemusíme to vlastne meniť celé. To je práve to, že v tomto prípade to nie je. Pretože naozaj na trhu momentálne teraz dominujú všelijaké jednorázové svietidlá, čo znamená, čím sa samozrejme zvyšuje aj množstvo odpadu, ktoré sa produkuje, pretože keď jednoducho odíde svetelný zdroj, tak sa musí vymeniť komplet všetko. V našom prípade stačí vymeniť pásik. A ďalšia vec, tie svietidlá, ktoré sú na trhu, ak sú naozaj kvalitné, tak sú strašne drahé, ale strašne. Bežne takéto svietidlá nájdete aj za 150 eur a viacej. A toto samozrejme stojí zlomok z toho. Ďalšia vec, samozrejme novinka, je to, že sa pracuje na dverách, hoci teda nie sú ešte všade dvere, ale na mnohých miestach už dvere sú. A zároveň, ako je aj tu vidieť, začína sa robiť v kúpeľniach. Sprchy budeme mať vlastne takto úplne jednoducho správené v kúpeľniach. Sprchové kúty sa nám veľmi neosvedčili v dome hostí,
Takže tu nám vlastne máme jednoducho vyspadovanú podlahu a sprchovú batériu s držiakom. A to je celé. To je celá sprcha, tak to budú vyzerať sprchy u nás. Vecko je sem ešte musí prísť, ale už je tu umývadlo. Takže kúpeľne. Ešte stále budú potrebovať samozrejme nejakú tú prácu tu na tak ďalej, ale začína sa to vyvíjať. No. Je tu stále ešte veľa práce pre elektrikárov, aj keď je pravda, že veci sa nám postupne robia. Už máme núdzové osvetlenie, aj keď opäť, bohužiaľ, vývod nebol na správnej výške, takže ho bolo treba trošku pohnúť vyššie, tým pádom na to ostala diera, ktorú bude treba ešte zasadrovať a potom to zamalovať a tak ďalej. Takýchto všelijakých drobností je tu strašné kvantum. Vždy sa nájde nejaké takéto drobné chyby tam alebo onám, ktoré treba ešte stále doriešiť a niekedy bohužiaľ aj rozbíjať to, čo už mohlo byť kvázi dokončené, takže táto chodba konkrétne za mnou je už aj malovaná. Pri tak veľkej stavbe, ako je táto, sa toho samozrejme nazbiera, takže je to stále vec, ktorá nás dosť zamestnáva. Za posledný týždeň tu ale bolo veľké množstvo brigádnikov, aj teda ľudí z firiem, pretože samozrejme dvere nám montuje firma, to by sme my nezvládli. Takže o to je to radosnejšie, že aj keď tej roboty je celkom veľa, tak napriek tomu už človek začína vidieť, že sa to pomaličky blíži k záveru a snáď teda čo skoro sa bude môcť pomýšľať na to, že teda na to sťahovanie, čo by bolo veľmi pozitívne. Pozitívne je preto, pretože je nás v kláštore v tejto chvíli už 17 a jednoducho už máme problém. Teraz sa nám akurát teda včera, či predčerom sme mali stretnutie, kedy sa nám ďalší človek začal uchádzať o miesto v našom spoločenstve a muselo sa povedať mu, že proste v tejto chvíli nie, pretože už jednoducho nemáme voľné izby. Takže neostáva nám nič iné, než naozaj dokončiť túto klauzúrnu časť a jednoducho presťahovať sa sem. Už to proste naozaj musíme, pretože už v tejto chvíli je problém, ktokoľvek ďalší by chcel vstúpiť do spoločenstva, tak už jednoducho nemá u nás v tejto chvíli miesto, dokiaľ sa toto tu nedokončí. Bolo by samozrejme oveľa zaujímavejšie a krajšie ukázať nejaký akčný vlog z práce na stavbe, ale nemôžem si to dovoliť, pretože tých ľudí tam robí naozaj dosť veľa a nie všetci chcú byť na kamere, takže radšej keď sa tam robí, tak moc sa s technikou tam neukazujem, radšej sa ukazujem na monterkách. Krátočké video, sľuboval som minule, že bude niečo o počítačoch, bude. To bude ďalšie video. Zdalo sa mi, že po tom dlhšom čase by to bolo tak trošku tak od veci, že začať nejakými počítačnými vecami, takže aby ste vedeli, čo sa u nás deje. Ďalšie video bude počítačové a potom možno prekvapenie. Uvidíme. Zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.